sa pozrieme na zadnú stranu stolového počítača, nájdeme tu množstvo prípojných miest, ventilátor napájacieho zdroja a priestor na konektory prídavných kariet, rozširujúcich výbavu počítača. Aj keď mnohé funkcie sú dnes integrované priamo na základnej doske počítača, každý stolný počítač obsahuje niekoľko slotov na svoje rozšírenie. Nájdeme tu konektory na pripojenie mikrofónu a na pripojenie vstupov a výstupov analogového zvukového signálu. Digitálne rozhrania, rozhranie univerzálnej sériovej zbernice USB. Tieto sú dnes štandardnou výbavou stolného počítača v počte 4 až 8. Rozhrania IEEE 1394, nazývaného aj Firewire. Toto rozhranie býva menej časté, používa sa na pripojenie digitálnych kamier alebo niektorých diskov. Naľavo je zobrazený konektor Firewire, napravo konektor USB. Konektor RJ45 je určený na pripojenie dátovej siete typu Ethernet. Tu pripojujeme lokálnu podnikovú sieť, modem ADSL alebo modem káblovej televízie. Dve posledne menované zariadenia býva možné alternatívne pripojiť aj cez rozhrania USB. Veľký 25-pinový konektor je paralelný port na pripojenie tlačiarne. Dnes je používaný už málo, tlačiarne častejšie pripojujeme cez USB. Tento konektor, označený SATA, slúži na pripojenie rýchlych externých diskov, vybavených takýmto sériovým rozhraním. Digitálne zvukové zariadenia je možné pripojiť cez rozhranie SPDIF, digitálne rozhranie vytvorené firmami Sony a Philips. Konektory typu Mini-DIN slúžia na pripojenie klávesnice a myši. Aj v tomto prípade môžu byť myš a klávesnica pripojená cez rozhranie USB. Pripojenie monitora na grafický výstup počítača je možné analogovým spôsobom cez rozhranie VGA alebo digitálne, prípadne kombinovanie cez rozhranie DVI. Pripojiť televízor alebo iné zariadenie cez normalizovaný videosignál umožňuje rozhranie S-Video. Niektoré počítače majú na mieste tohto konektora multifunkčné rozhranie, umožňujúce cez špeciálny kábel pripojiť spolupracujúce zariadenie cez kompozitný, komponentný aj S-video signál.